Vítáme vás v našem dalším díle o Úspěšní ve světě salonu a chtěli bychom vám představit našeho dnešního hosta Lauru Krajňákovou, kosmetičku, prémium stylistku a majitelku studia Monami. Tak, ahoj Laura. Ahojte všetci. Ahoj. Som rada, že som tu. Išla som po x rokoch prvýkrát vlakom. Aká bola cesta? Skvelá. No dobre, volám sa Laura. Mám svoj salón v Trnave. Je to kúsok od Bratislavy pre českú stranu tohto podcastu. A salón mám od roku 2019, čiže hneď ako prišiel COVID, prišiel aj môj salón. Takže v covidu si Otvorila salón. To je veľmi odvážne. No. A dalo sa to? Bolo to náročné, pretože otvorila som 1. novembra na Všech svätých, inak u nás na Slovensku, a neviem, čo vy máte. A 4 mesiace na to všetko zavrelo. Tušila na 2 alebo na 3 mesiace, čiže otvorila som salón, ja neviem, s 200 eurami na účte. A teraz sa všetko zavrelo, až som musela všetko platiť, no proste to bola príjma. Naozaj úžas. A už si začínala, že si měla svoje klientky, nebo si prostě otevřela salon a postupně si nabírala? Ja som bola úplne mimo oboru, ja som vyštudovala stavebnú priemyslovku s túžbou robiť ženy krásne, ale teda skôr to vyzeralo tak, že budem robiť domy a byty krásne najprv. No ale nie, začínala som tak, že som proste sedela v salóne a dúfala, že si niekto všimne, že sa vnútri svieti a otvorí, že teda či ich nevezmem, no. To je strašně odvážné, ale. Hej. Protože víš, hodně holek jako začíná prostě, že prvně doma nějakou klientelu a ty si vlastně začala tak jako klobouk dolů. A otvoril niekto tie dvere? Že? Áno, otvorili. Jinak by tady asi sama Laura neseděla. No. Otvorili boli zlaté, že mali som vnútr bez bože, ja hneď neviem, však to je hrozné. A to som ani nechcela, ani to není nejaké romantické, dobre no. Ne, víš co si, to je úplně super, právě to je to, proč my si tady s Klaudy zveme prostě holky, co mají své salony. Za mě je těžké právě jít tady tou cestou a víš, jakože si odvážná, je to úplně... Že ešte tak, že po škole... Prostě obdivuhodné, mladá holka a ještě jako před covidem, umím si představit, jak to bylo těžké. No bolo, áno, a ešte teda môj priateľ, že no, ideme aj na dovolenku, lebo budeme cestovať, tak musíme ísť, dobre, tak poďme. Čiže otvorila som salón, trošku nádych, sem tam niekto otvorí dvere, že či jej neupravím obočko za 5 €. Tak teda potom bolo treba ísť na dovolenku, ináč bola úžasná, však super všetko, som šťastná aj, že sme spolu, aj že sme išli na tú dovolenku. Tak teda tam som minula zase tie trošku našporené peniaze. Prišla som domov, že teda už dobre, už dovolenka za nami, idem už zase pokračovať v tom, že salón a prišiel COVID. Takže hotovo, vybavené. No a jak jsi to teda zvládla, nebo jak to teda probíhalo, když jsme zjistili, že teda je nějaký covid, museli jsme všichni zavřít, tak věřím, že jsme všichni z toho byli takový vystresovaní, no. Ale potom, jakoby dejme tomu po měsíci, nebo jak to jakoby bylo dál, když už jsme podle mě všichni se trošičku otřepali z toho, že je covid, tak... Bol tam nejaký nával ľudí? Že jak jsi to zvládla, jakoby? Keď muselo byť zavreté, bolo zavreté, keď mohlo byť otvorené, bolo to také na striedačku, 2 týždne mohlo byť otvorené, mesiac bolo zavreté, 2 mesiace bolo otvorené, 2 týždne zase zavreli, čiže počúvala som, čo sa, akože, aké boli nariadenia, normálne kontrolovala som všetko, čo bolo treba, lebo som sa bála, mala som 21, som pred chvíľou prišla na to, že som mala 21 rokov vtedy. A no, takže poslúchala som, čo sa dalo, trvalo to 2 roky, ale dobre, no však všetci sme to tak nejako prežili a akože teraz už spätne to bolo fajn. Vtedy to bolo náročné, lebo všetko, čo som zarobila, som hneď odovzdala za nájom, tovar, blablabla, čiže bolo to také. Ešte na začiatku som sa chcela spýtať, vlastne, kde si bola na tej škole, to si povedala sama. A jak dlho po škole si ako pracovala? Pracovala som ako normálne zamestnanec rok, necelý, z toho pol roka som bola na PNK, ale
Nie, pretože by som si to vymyslela, na takej dlhej PN-ke by som nikdy už nechcela byť, ani vtedy som nechcela prosím byť. pro PN? českou stranu. Je, že som bola vypísaná od lekára, mala som zapálený, áno, mala som zapálený nerv z klimatizácie, pretože som pracovala v Open Space či Open Office, proste bol nás na 22 v jednej kancelárii a od apríla všetci potrebovali strašne klímovať, mne do ksichtu rovno, čiže som mala zapálený nerv a nevedela som sa z toho vylízať pol roka, takže z toho roka som pracovala pol roka a pol roka som bola na PN-ke. Hneď ak by skončila PN-ka, som dala výpoveď, pocestovali sme a potom som si začala robiť rekvalifikačné kurzy. A pomohla mi veľmi moja rodina, moja mama zaplatila za mňa prvé 2 nájmy, keby nebola, tak salón by v živote nebol, takže prvé 2 nájmy boli od maminky, ďakujem, keď to budeš počúvať. A babka mi tiež s detkom požičali nejaké peniaze, ale chcem vám povedať, že aj len ten príspevok by mi akože bol stačil, čiže nemusíte si možno mysleť, že babka s mamou mi otvorili salón. Môj nájom bol v tej dobe 200 €, čiže mama zaplatila 400 € nájom a babka mi požičala na ďalšie 2, ktoré už neboli treba, lebo som na ne zarobila. To je super, no. Ale nechci říct, že to je těžké, ale jsi odvážná, protože fakt, jak si říkáš, že to třeba nemáš úplně ráda nebo neslyšíš to ráda, ale takhle začíná strašně málo jakoby holek. Oni robia doma? Že robia doma. Jo. Ale Takže... veď nemajú prax, ja som nemala prax žiadnu, ja som proste urobila kurz a z toho, čo ma naučila, ja som sa absolútne spoľahla na vtedy moju školiteľku kozmetiky, lebo kozmetika prišla asi o týždeň skôr ako permanentný make-up, lebo som tak dokončila kurz, že už som mohla. A ja som absolútne verila tomu, čo ma naučila, aj keď toho za tie 3 mesiace možno nestihlo byť tak strašne veľa, ako keď by som mala normálnu školu s maturitou, kozmetičku. Ale to, čo ma naučila, ja som tomu absolútne verila a predávala som to, čo ma naučila. A neviem si predstaviť, že by som... Čo by som predávala bez toho kurzu? Odkiaľ to vedia? Jak to učí? Ale nevíš, oni jako třeba jdou na kurz, ale nikdo nejde hned tak. No, že sa bojí, že napríklad že sa sa bojí bojí niekoho, alebo Aha, proste, tak že... nech sa zamestnajú, to je skvelé. No, že také to je u teba, že bum si povedala a šla. Úplne wow. No to ja som si chcela tvoriť veľký salón, že ja idem mať kliniku 21-ročná a ešte som si hovorila, že ja mám už 21. Ja mám už 21, teraz idem niečo otvárať. No tak to bude. To ja tu na chvíľu otvorím salón a potom to všetko rozpredám, že to ja už 21, keď to ja nič nestihnem, už som mala mať odrodené, už som tu mala mať 2-ročnú dcéru. A nie, ja teraz ešte len idem otvárať. A teraz keď sa na to tak pozriem, že keby som teraz 20 za chvíľku 7 otvorila salón, tak ešte stále by nebolo neskoro otvoriť ten salón. A v 21 mi to pripadalo, že čo ja tu vyvádzam taká stará. A ty si spomínala, že si dostala dotáciu. A ako Áno. si sa k tomu dopracovala? Alebo čo treba spraviť, aby človek dostal takú dotáciu? No, od mojej dotácie už ubehol nejaký ten piatok. Ale predpokladám, že nejaké veľké rozdiely tam stále nebudú, čiže možno tipy pre baby, ktoré to počúvajú a chceli by niekedy mať svoj salón, tak určite si myslím, že ešte stále fungujú tie dotácie. A vtedy bolo treba byť, myslím, nezamestnaná, s čím ja som problém nemala, pretože som si akože robotu nájsť nevedela, aj keď akože konec koncov som potom tú prácu mala, dala som výpoveď, trošku sme pocestovali, ináč čo úplne jak filmu, že? No a potom som si teda požiadala o túto dotáciu, musela som byť chvíľu nezamestnaná, preto takú komisiu som musela zasadnúť, obhajiť svoj nápad a tuším, keď neklamem, tak mi dali 2500 €, ale keby niekto odo mňa chcel prepočítať to na české, tak nemám predstavu, koľko to je českých korún. 2500, dejme tomu 60 tisíc? No tak cca 50 a čo no. No a za to som zaradila salón. To je super, ale taková podpora aspoň na začátek, Ano, že ano. to se hodí. Áno, za to som... Ale bylo to složitý vyřizovat, nebo si to zvládla jako v pohodě? Akože tak úrady Nebo sú ti s tím, víš, protože někdo se třeba toho může bát, že to je hodně papírování. Jaj, Nebo, víš, v pohodě to bylo. Áno, ja neviem, tým, že dokážem písať žiadosť aj urgenciu, že nechodila som na konzervatórium, kde sa to možno neučia, alebo tak, ale mala som odbor, kde som mala administratívu, korešpondenciu, takže som dokázala
proste čo bolo treba, nebolo to nič také strašne náročné, tie peniaze rozdelili na dvakrát, najprv prišla jedna, neviem, tuž dajme tomu polka a potom druhá polka, asi je to aj u vás tak možno nejak podobne, či vůbec nie? Je to možný, vím, že holky vlastně taky u nás dostávají dotace s tím, že dejme tomu si třeba u nás vyberou jakoby co potřebují a pak se dokládá jim faktura vlastně, že nevím, jestli je to taky tak u vás, že vlastně co za to nakoupili, tak se dokládá faktura, že nakoupili lehátko, prostě různé potřeby. Aj u nás presne takto, že nakúpila som za tú prvú polku, doložila som všetky potrebné papiery k tomu, čo všetko som do centa za to nakúpila, ale ešte tomu predchádzalo to, že som musela doložiť taký plán toho, čo za tie peniaze pôjdem kúpiť. S presnými screenshotmi stránok, ktoré lehátko mám plus minus vybraté, za akú plus minus cenu. Čiže to, čo som do tej žiadosti dala, oni schválili a tá cena musela byť, tuším, plus minus 10% hore dole. Čiže keď som si vybrala zlé lehátko, ktoré nemáš páru cez internet, či je dobré alebo zlé to lehátko, lebo proste u nás sa nedajú kúpiť lehátka, ktoré si vyskúšaš, už až tu som prišla na to, že tu si ich asi tí ľudia môžu prísť pozrieť u vás, to je skvelé. Snažíme se, že jsme otevřeli takový menší showroom právě, samozřejmě se nám tam nevleze všechno, ale aspoň myslíme si ty základy, že by si to mohla osahat, vyzkoušet, jo, a poradit a mít nějakou představu o tom, co si vzít do toho salonu, tak si myslím, že to je určitě fajn, protože přeci jenom přes ten e-shop je to těžký a pokud nemáš žádnou zkušenost a vybíráš si nedejbože třeba fakt nějaký drahý lehátko, tak je to určitě lepší, no, něco vidět a osahat. Áno. No ale vtedy som si nič neosahala, čiže to, čo som si tak plus minus vybrala, to som si musela aj plus minus nakúpiť. A keď všetko teda prešlo, pustiť druhú polku a znovu to isté, to čo som nakúpila, som musela zdokladovať a teda začala som pracovať. Založila som si Instagramový účet a medzi ľudí, ktorých som poznala, som si ich tam popridávala a teda som im oznámila, že bude salón. A ľudia podľa mňa, že nerozumeli tomu, že čo hen tam vyvádza, ale sme tu. Prežila som to aj ja, aj všetci okolí, takže dobre je. A jak ti napadlo vlastne PMU? Alebo prečo to vlastne týmto smerom si tak vydala? Ja som kozmetiku, mňa ani nenapadlo robiť kozmetiku nikdy. Akože robím ju, ale predtým, než som začala robiť, tak som akože netužila ju robiť. Ja som chcela líčiť a robiť permanentný make-up, ale na to, aby som mohla robiť permanentný make-up, je potrebné mať rekvalifikačný kurz na kozmetičku. Takže to mi moja mamina hovorí, že no tak ale môžeš robiť aj kozmetiku, tak bola by si hlúpa nerobiť aj kozmetiku. Takže ja som robila všetky kurzy zároveň, myslím aj kozmetiku, aj môj prvý kurz na permanentný make-up. A teda mamina hovorí, že na to idem aj kozmetiku robiť. Tak som začala robiť aj kozmetiku a už mi to tak prischlo, robím aj tu, ale skôr je to môj doplnok, akože doplnok takej voľnej hodinky v dni, není to moja priorita. Aj sa snažím, aby to moja priorita nebola, lebo oveľa viacej ma baví robiť permanentný make-up než kozmetiku. A s akými značkami tak v tom permanentnom make-upe pracuješ? No, veľa pracujem akože s pigmentami. No, tak celkovo pigmenty, alebo či všetko vlastne na to treba? Na to treba 300 miliónov takýchto maličkých vecičiek, bez ktorých by permanentný make-up vzniknúť nemohol. Takže rada pracujem, akože oni sú to podľa mňa všetko značky, ktoré používajú všetci, že nemám ja, samozrejme môžeme si ich menovať, ale nemám ja nič, čo by bolo nejaké tajné, čo niekto iný nepoužíva, všetci používame plus minus to isté a všetci medzi sebou si tak hovoríme, že ty vyskúšaj toto, alebo ty toto neskúšajte, toto nebolo dobré, alebo takéto dačo. Ale z pigmentov veľmi rada používam pigmenty od Veroniky Flejš. Na obočko sú to pigmenty, na ktoré sa môžem vždy 100% spolahnúť. Majú všetky potvrdenia, majú všetky testy, proste keď ideme na istotu, tak vždycky sú to tieto. A my jsme se s Klaudy chtěli zeptat, nebo vlastně Klaudy napadla taková otázka, že jsme to... Či sa stalo už niekedy, že niekto predal nejaké fejkové produkty? Jestli to jde jako... Podľa mňa nie, ale ja som si dlho myslela, že niektoré značky, že to je akože čínske niečo, alebo sa to dalo kúpiť na nejakých eBayoch alebo na čom. A ja som si hovorila, že tak to je asi fake, ale
to sú naozaj také čínske, také japonské nejaké náboje. No nerozlišujem moc túto stranu zemegule, čiže proste sú to ich značky, ktoré normálne akože fungujú, ale s tými zrovna akože nepracujem. Čiže nemám skúsenosť so žiadnymi nejakými napodobeninami. Skôr sú to nejaké také pigmenty, ktoré u nás ešte nie sú schválené kvôli nejakému embargu, kvôli vojne a tak ďalej, ale inak si nemyslím, že by bol nejaký takýto problém. Skôr možno v týchto parfémoch alebo takýchto veciach sa s tým ľudia asi stretnú, než v permanentnom make-upe, ale keď je, opravte ma. Je lepšie si vybrať nejakú značku, ktorá toho ponúka ako keby viacej, alebo tá značka, čo má toho menej, ale je to kvalitnejšie? Ono sa nedá mať iba jednu značku, alebo teda aspoň u mňa to tak není, pretože hneď po Veronike Flash som veľa začala používať teraz napríklad na Peri Biotech, pretože ja sama som bola na permanentnom make-upe Peri, inak to je najčastejšia otázka, keď u mňa niekto leží, sú dve. Že či si to viem urobiť sama a koľko ľudí za deň zvládnem. Takže bola som si dať urobiť permanentný make-up Pier inde ako mojimi rukami. a teda tá baba, bola to Brautislava, teda teraz už Fabulips, Radka Ansems, dúfam, že dobre hovorím to priezvisko. A čauky. Boli krásne, ale teda sú krásne tie pery. A tam som si všimla, že robí s biotekom a práca bola rýchla a efektívna, tak si hovorím, že no však to musím vyskúšať. A presne takto u nás sú tie rady, že počúvajte, ja som videla, že na tom a tom kongrese robila s tým, to bolo hneď vidno, vyskúšať, ale no proste už sa to tak posúva, takže ja som teraz začala veľa skúšať, používať na pery biotek, sú s tým strašne krásne záhojné výsledky. No a na obočko ešte používam Etalon, to je top number one, všetci používajú Etalon, takže nesmiem zaostávať, používam aj ja Etalon samozrejme. A dá sa na ňo samozrejme spoľahnúť, avšak napríklad strašne krásne výsledky sú na úplne porcelánovo krásnej tváričke s ním. Môže to byť aj masnejšia, aj porovitejšia pokožka, není to žiadna chyba ani žiadny problém. Ale tak krásne výsledky a tak zamatový efekt, ako robí Etalon. Neviem, či už som vlastne ešte videla. Je to fakt krása. No a stalo se ti, nebo takhle jo, já jsem byla třeba taky hodněkrát na třeba obočku a ani jednou mi to nechytlo. Ty máš vy máte vytetované obočie? Vykáme, áno? Tak. Tykáme. Dobre. Tykáme. Dobre. Byla jsem a prostě nechytlo mi to. A fakt, pak jsem kolik, 2, 3 jsem zkusila a prostě fakt mi to nechytlo. Ani když jsem šla na korekci, tak vždycky, jak se mi to bylo, a to jsem se fakt snažila, už potom já jsem byla zoufalá, prostě mi nechytne snad nic. Ale jo, víš, co to je zajímavé, že tetování mám, protože oni mi tvrdí, že to jde víc jako do hloubky. Ale když mám to obočko, svědkem je i Klaudy, protože se známe dlouho, tak normálně mi to prostě nechytne. Stalo se ti tady toto, nebo je nějaký fígl, nebo třeba napadá ti, co může být špatně? Môže to byť nejaké závažné ochorenie, napríklad nejaké... Nie, ja nejdem diagnostikovať nikoho, ale nejaké hormonálne zmeny môžu spôsobiť to, že ten permanentný make-up nechytí v takej intenzite, ako si všetci predstavujeme, napríklad chorá štítna žľaza, v prípade, že sa tá zákazníčka nelieči dobrovoľne, lebo sú bio ľudia, ktorí nechcú užívať lieky a proste keď nejedia tie lieky, nepodporujú funkciu tej štítnej žľazy. Môže sa teoreticky stať, že ten permanentný make-up chytí jemnejšie. Tehotenstvo, dojčenie môže spôsobovať to isté, ale to je len, že môže. Každý z nás je úplne iný. Žena, ktorá napríklad má chorú štítnu žľazu a možno o tom ani nevie, tým pádom nie je ani žiaden liek a permanentný make-up môže mať ukážkový. Čiže pokiaľ tam není žiadne závažné ochorenie, není predpoklad na to, že by to obočko nechytilo. Dajme tomu, že takmer neexistuje človek, ktorý by nebol hodný na permanentný make-up. Takmer hovorím, áno. Sú extra prípady, kedy je niekto veľmi mastná pokožka a môžeme ju tetovať, nestane sa nič ani obočiu, ani nikomu, ani ničomu. Ale môžeme očakávať, že ten výsledok bude proste jemnejší, ale nevidím dôvod, prečo by ten permanentný make-up akože chytiť nemal.
možno ešte bola tvoja predstava iná ako predstava tej, ktorá ju vykonávala. Možno jej práca bola jemnejšia, než či napríklad si chcela. Tu sú pigmenty, ktoré chytia zámerne trošičku jemnejšie, tým pádom sú ľahšie prerobiteľné alebo refreshnutelné, obnovené po 2 rokoch, keď akože sľubujeme, že vydrží permanentný make-up niekde medzi rokom až 2, áno. Takže po uplynutí tohoto času je jednoduchšie trošku refreshnúť pigment, ktorý chytá trošinku jemnejšie, do takých jemnejších odtieňov, než pigment, ktorý ich proste trošku intenzívnejší, žiarivejší. Proste koža je najväčší orgán a ona nenapíše, že hej, ty ne, lebo som si zmyslela. Ešte by som sa chcela vrátiť k tomu, jak sa ťa nejaká klientka pýtala, či si to vieš urobiť akože aj sama. Vedela by si to urobiť aj sama? Akože existujú ľudia, ktorí si to robia sami a mávajú to krásne, ale ja si to netrúfam robiť sama, pretože je to úplne zrkadlový pohyb. Jasne. No, tetujem proste týmto pohybom a potom by som musela tú ruku proste úplne otočiť a robiť to na opačnú stranu a tú druhú už, no, že ešte možno pery, keby neviem čo sa muselo stať v mojom živote, že by som si ich robila sama. Tak ešte možno pery, lebo je to veľká plocha, kde relatívne, dajme tomu, že niečo pokaziť, ale nie, proste nikto, nerobte si to sami, choďte niekde s tým, však koľko nás je šikovných, alebo vás je šikovných, aby som sa mu seba nepasovala, lebo... A ako tak určuješ odtieň pier alebo nejakého obočia, podľa akých aspektov na tvári, alebo... Permanentný make-up nemá byť náhradou silného denného líčenia alebo večerného líčenia. Má nám slúžiť na to, aby sme sa, teraz šírim osvetu, dajte si to hlasnejšie. Má slúžiť na to, aby sme sa zobudili o trošku krajšie. To neznamená full face make-up, ale naozaj upravenejšie a tak, že dokážem ísť medzi ľudí aj tak, bez akýchkoľvek problémov a dokonca si pripadať pekná. Tak na toto má byť permanentný make-up. Nemá to nahradzovať plastické operácie alebo nejaké estetické zákroky, ktoré riešia asymetrie, nejaké také obrovské, samozrejme, že áno, má zakrývať nedokonalosti, ale nikdy nie nejaké veľké zásahy, proste to nezakrie. Takže malo by tá farba pôsobiť tak, aby sme zákazníčke vyrobili čo najmenej roboty a ušetrili jej čo najviac času. To znamená, obočko by malo byť vo farbe prirodzených chlpkov. Samozrejme, že existujú blondínky alebo také priesvitné chlpky, ktoré sú naozaj veľmi jemné a treba pristupovať individuálne. A začíname, ja teda to mám podelené na 2 procedúry. Prvé sedenie a potom ešte korekcia. A keď viem, že je takýto nejaký prípadík, že je veľmi jemnúka, dokonca sa možno ešte aj trošku toho bojí, tak vždy začnem s naozaj veľmi jemným tým obočím, je naozaj veľmi jemné a decentné. Chcem, aby si na samú seba zvykla, napríklad, keď doteraz vôbec obočie nemala a zrazu ho má. A radšej nech mi na korekcii povie, že dajme ho ešte kúšti, ale zase veľmi nás tam limituje to, že to obočko sa môže napríklad lesknúť do nejakých blondiavých, nažltlých, treba možno na oranžových, vyšavelých odtieňov. Takže radšej si to podelme, radšej hneď povedzte, že možno bude treba ešte jedna korekcia, aj keď akože ani to sa nestáva, zväčša to normálne zvládneme na 2-krát, niekto na 1. Ale tak, aby to proste pôsobilo jemnúnko. A zase potom je tu druhý extrém, kedy príde taká nejaká, už to nazvem albínka, ale nie albínka úplne, že proste máte to obočko na zebe a prehovára, ale ja si ho budem farbiť. Samozrejme, je to cesta, ale my už jej nepomôžeme s tým, že budeme mať menej roboty a skráti si čas úpravou. Práve, že budeme mať robotu dofarbovať bledé chlpky k tmavému permanentnému make-upu, ktorý nesedí k tým chlpom. Čiže malo by to byť naozaj proste vo farbe prirodzených chlpkov. No a pri perách maskujeme nejaké nikdy neexistuje, aby bola jedna a druhá polka tváre rovnaká. To všetci vieme, však je to všeobecne známe.
Ale teda tak, aby sme zakryli nejaké tie nedokonalosti, jedna polka srdiečka môže byť vyššie, druhá môže byť nižšie, alebo tak áno, samozrejme. Dokážeme s tým nejak pracovať, ale veľké asymetrie sa nedajú nejak veľmi zakrývať, vždy radšej odkážem, nech si to, keď na to trpí, keď je to nevadí a je zžitá s tým, aká je prirodzená, není nič lepšie, než keď sa žena má rada. Ale keď trpí na to, že má obrovitánsku asymetriu a zle kvôli tomu spáva, tak radšej nech si to ide dať vyplniť kyselinou a potom nech sa vráti a dodáme farbu, lebo permanentný make-up je znovu len o tom, aby vyzerala, že vždy je dobre napitá, že je vždy dobre najedená, že dobre spala, že není zima, že to je proste, ja to tak hovorím, u mňa v salóne vznikajú božkávacie pery. Neviem, či vy Češky rozumiete božkávacie. Áno, vieme, dobre, tak ja robím božkávacie, aby boli také mňamky. Ako dezertík sladučky. No, takže radšej nech sa to vyplniť a potom teda to vyfarbíme, ale samozrejme nemalo by to byť nikdy blečený, že prirodzený pigment pier, lebo však na čo to už potom by mohlo vyzerať ako keby bola zima, alebo keby sa neodmalovalo, lebo to môže pozaliezať do tých vrások, no a takže vždy to by malo byť buď v rovnakej farbe, keď ideme dorovnávať nejakú zmiznutú kontúru tých pier, alebo prípadne o niečo žiarivejšie. Nechcem povedať tmavšie, ale o niečo žiarivejšie. A samozrejme, keď má zákaznička žlté zuby, tak jej nebudeme dávať úplne niečo také svietivé, červené, aby sme nezvýraznili to, že ich má, ale samozrejme ju na to neupozorňujeme, že... Takže musíš pracovať proste... Aj citlivo, s pokorou, pretože ženy každý deň so sebou vstávajú a zaspávajú, riešia na sebe denne v zrkadle milióny nedokonalostí, tak nebudeme im pridávať, musíme im uberať. Hezky. A stalo se ti, že třeba přišla klientka a chtěla něco, s čím si nesouhlasila, třeba plásnu růžové megarty nebo něco, co ty si říkala, no tak to úplně bych se pod to nepodepsala. Áno, nebo... a toto sú prekrývania od iných salónov. A nejaké opravy. Ale pokiaľ to není tetované ešte nikdy, tak zväčša si nechajú odporúčiť. Možno niekedy, keď majú nejakú divú predstavu a vedia o tom, že ich predstava je divá, tak sa objednajú predom na konzultáciu. Tým, že spolu žijeme a ja im vysvetlím, pokiaľ to je úplne, že fakt, že divoké, že čo je možno lepšie, oni sa na to párkrát vyspia a potom prídu a teda to natetujeme. Ale keď by to bolo niečo úplne divé, ale to sú zväčša proste také prekrývania a to... Už máme Davida, Lasertech, odstraňovač tetovania, takže už ich odkazujem jemu. Aká je taká najčastejšia chyba, keď niekto k tebe ide ako na tú opravu z iného salónu? Že aké také... Co je nejvíc? S čím se setkáváš? S jakýma chybama po jiných vlastně stylistkách, které upravuješ? Jazvy. Jazvy? Zjazvené obočie. Aha. To vydám najčastejšie. Jakože zasáhla hluboko? Áno. Že si vytvořila? Áno, to čo natetovala, urobila treba tak hlboko, že ale nepredstavujeme si jazvu po operácii čreva alebo čoho. Ja už som tak mala také čerky. Nie, sú to jemné jazvičky, už nazvime to možno nie jazvy, ale nejaké také menej cenné tkanivo, alebo proste už je tá pokožka narušená. Tak to vydám najčastejšie, že to bolo natetované príliš hlboko a v takých jemnunkých jazvičkách. Ja dúfam, že si predstavujete správne jemné jazvičky a nie žiadne obrovské keloidy alebo niečo podobné, ale naozaj treba poodrieť na tej chlúbke, tam je to vidno. Tak asi, keď to má byť nejaká oprava a má to byť najčastejšia chyba, tak je to taká jemne zjazvená tá pokožka. A dá sa dobre tetovať na tej jazvy? Ako nie je to nejaký problém, že by tam chytal ten pigment nejak inak? Nikto nevie, ako to chytať bude. Môže to chytať silnejšie, alebo to môže chytať slabšie, záleží to, ako je hlboká, či je to naozaj z toho tetovania, alebo si niekde rozrazila, to už sú zase pourazové. Ale keď je to takto po týchto prerábkach, dá sa na to tetovať, ale najprv musí ísť ten starý pigment z tej jazvy von, čiže to musíme niečím odstrániť. A setkáváš se třeba i, že mají špatně jakoby vytetovaný tvar? Áno. Jo? Ale už dá to, se s tím... ale ja už to nevidím ako problém, lebo teraz je osveta laseru a všetci už ideme mať lasery a všetci majete lasery a všetci odporúčate svoje zákazničky ísť na laser, pokiaľ si nie ste istá tým, čo idete robiť.
Takže už nevidím problém zlý tvar, pretože si nechajú poradiť a dajú si ho odstrániť. A je to skvelé, že si ho dajú odstrániť a že nevrstvíme pigment, pretože každá ďalšia vrstva pigmentu, ktorá by treba bola inak spravená, ako bol ten predošlý permanentný make-up, keďže chceme opraviť zlý tvar, tak musíme trošku aj niekde inde ísť, než už bolo natetované. Tak už sa zase stretávame s dvomi farbami. A za veľa peňazí zákazničke môžeme slúbiť len dvojfarebné obočie a to nikto nechce. Takže keď je to takto vysvetlíme, tak ona zväčša, niekedy sa áno, na to zase potrebuje trošku vyspať a potom príde, alebo sa aj hneď objedná, alebo keď tam David akurát je, lebo on je u nás v salóne aj dotedy, kým bol laseristom, bol aj školník. On vedel, kde a jak funguje voda, kde je od čoho kľúč, jak odtiahnuť tam tú skrinku, a to bolo mňa, že všetky, čo máte salóny, máte muža, ktorý vie spravovať ten salón, akože verím, že vám všetci pomáhajú, lebo bez nich je to potom akože dosť ťažké. Ja som šťastná, že David so mnou je od počiatkov. A jaké to je pracovať s přítelem? Sem tam sa teda stretneme v práci, lebo tak on akože ešte len je v takých, dajme tomu, začiatkoch, takže nemá každý deň úplne totálne plný, čiže stále sú dní, kedy tam spolu nie sme. A keď tam je, tak ja sa teším. Takže ja som šťastná, že tam je a je to super, že môžeme byť takto spolu, že máme, teda ja to hovorím, keby my sme ho mali, on ten salón je stále iba môj. Takže spolupracujete spolu. Áno, tak som rada, že tam je, keď tam je, lebo niekedy je tam taký kľud a pokoj a potom príde on je taký veľmi výrečný, lebo má aj druhú prácu, kde zase je skôr väčšinu času ticho, takže podľa mňa je rád, keď sa tam môže vyrozprávať, akože nie, že by zaťažoval, ale skôr, že akože, že tak ako pozdvihne tam tú náladu, keď ja som ticho a robím. A ako sa dostal k tomu, ako keby odstraňovaniu toho? No to bol ten môj problém, práca po iných salónoch, ale možno ani nie tak tieto nové salóny, kde robia preškolené baby s nejakými novinkami, kde sa vzdelávajú a venujú tomu, čo robia proste všetko. Ale sú to také tie salóny, ktoré možno ešte stále fungujú, ale skôr také, čo tetovali tie obočia spred, ja neviem, 10-15 rokov dozadu. Boli to také tie modré, fialové, zelené obočia na starších dámach. Určite také, určite si práve vybavili tú jednu svoju tetu z Ameriky, alebo odkiaľ, ktorá také nosí. Takže toto bol môj problém. Nie len na starších, ale aj na tých mladších. Proste všetky ženy poznajú microblading. Každá, ktorá sa ku mne objednáva, tak si tam zaklikne túto techniku. Ja by som než mala povedať microblading asi, že? Yeah. Tak každá, ktorá sa objednáva, si tam zväčša zaklikne to, alebo je to taká technika z tých moderných alebo najmodernejších, ktorá je tu najdlhšia, neviem, nejaký 9., 10. alebo 8. až 10. rok je tu zhruba microblading, čiže každý pozná to. A takže každá chcela túto techniku, tento microblading a táto technika neprekryje nič, čo už tam niekedy bolo, takže keď chceli chlopkové obočka, výsledku je jedno proste akú techniku, keď chceli s nejakým predošlým permanentným make-upom ďalší, tak ja to tam vrstviť nebudem, lebo ďalšia vrstva znamená len, že tú ďalšiu zatlačí hlbšie a potom príde o 2 roky ďalší a ešte hlbšie a o 2 roky príde zase ďalší a ešte hlbšie. A nevadí tomu, že tetuješ na ten laser? On nespůsobí právě žádné ty jizvičky nebo tak? On to nějak jako hezky... On to rozvíja, myslím, že v tej pleti. Áno. Funguje to tak, že pokožka ostáva úplne uzavretá. Nič nekrváca, nič neteče, nič nebolí. Funguje tak, on by mi kázal povedať, že funguje to, ako keď hodíme kameň o zem. Aby sme neustále hádzali kameň o zem, tak sa bude len obíjať a obíjať a obíjať. Až z toho raz, keby sme to robili fakt asi dlho, tak z toho ostane už nič. Proste ho pomaličky porozbijeme. A to isté robí laser, keď sa stretne s tou pokožkou, že ten pigment pod tou pokožkou rozbije a náš lymfatický systém ho vylúči, čiže my ho vykakáme. Vypotíme a vycikáme. To odstránené tetovanie. Takže keď sa pokožka absolútne totálne zahojí a je všetko to, čo vyviedlo ten pigment z nášho tela von, lebo dostalo to zamestnanie, proste odplaviť to von, tak
potom môžeme tetovať a je to bez problému. Teda pokiaľ sa to podarilo odstrániť na úplno, lebo nie vždy všetko je na úplno odstrániteľné. A to bolo to, ako sa David k tomu dostal, pretože ženy chcú pekné obočia, lebo obočie je rám tváre. Keď je obraz krásny, musí mať krásny rám. Keď je krásny obraz a má špatný rám, tak je špatný obraz. Obrázok, myslím, na stene. Takže chceli mať krásne a toto bolo to, kedy ja hovorím, že ja potrebujem laser. Ale ja nemám kedy, ja nemám fakt kedy, lebo ja mám tak plno, že ja dneska odkonzultujem objednávku na 1. júla. To je super. A ona hovorí, že nebudem to robiť ja. A ja, že jasné. Let's do this, máme na to však. A co on k tomu potřeboval? Taky tetování nebo kosmetiku? Je kozmetik. Kosmetika. Áno. Normálne je, robil si rekvalifikačný kurz na kosmetičku. Kosmetika. Áno, bol jediný v kurze chlap. A teda to bolo všetko potom už len zaškolenie na laser a schválenie hygienou. A bolo. Akože, teraz to hovoríme, keby to bolo také jednoduché, ale však ten kurz trvá, neviem, 3 či 4 mesiace, koľko trvá. No. A baví ho to. A baví ho to, je šťastný, je rád, že ma aj vidí, že vie, čo robím, že kde som toľko dlho, lebo dovtedy boli otázky, však si mala skončiť pred hodinou, čo si toľko robila? Že však treba tam umyť zem, utrieť prach, dezinfikovať, dopraviť sa domov a teraz už to vidí. To je super, takže aspoň můžete sdílet i vlastně třeba tvoji práci, nebo můžete konzultovat, co se ti stalo, nebo poradit. Je to takové... On bol vždy zainteresovaný do toho, však môj profil má na Instagrame, takže on už podľa očí a môjho rozprávania doma o mojej práci, tak vedel, že toto je Lenka, že? A už bola na korekcii a toto je, áno, a táto už bola, to je tá odtiaľ, že? On proste mal úplný prehľad, on koľkokrát tú babu ani nevidel, ale vedel, že kto to je, ako sa volá. Proste má prehľad, on vie. No. A jak často teda se chodí, a vlastně když uděláš nové obočí nebo rty, tak jak dlouho trvá vlastně, nebo jak dlouho to vydrží, tak ať už vymáčknu, jak dlouho vydrží vlastně ten permanentný make-up. Ten permanentný make-up. Niekde medzi rokom až 2, podľa toho, aký pigment zvolíme, akú intenzitu, v akej intenzite prevedieme ten permanentný make-up, ale je to vždy niekde medzi rokom až 2. A teď se tě zeptám na takovou otázečku. Měla jsi někdy nespokojenou klientku, že jsi měla problém s někým, že třeba, no tak teď se mi nelíbí, jak si mi udělala obočí nebo rty? Áno. Měla jsi, ja? Áno, počúvajte, to bolo perfektné. Mala som takú možno 75-ročnú pani a už bola taká maličká, predstavte si rozprávkovú babku. S natočenými vláskami na natáčkach, bielými. Ale nie úplne o paličke, akože čulu, čipernú, rozprávala veľa o všetkom, bola strašne milá a ukázala mi fotku, čo chce predtým. Bola to, myslím, nejaká modelka, možno do 20 rokov mala tá modelka a oproti nej mala tá modelka snáď takúto hlavu, proste, že tá hlava bola možno tak veľká, jak celá tá babička, proste, že to obočie muselo byť obrovitánsky veľké, ale jej tej modelke samozrejme lichotiace. No ale ona chce také. Ešte to aj odfotila s telefónom na televízory. Že nie je žiadne screenshoty, to vôbec. Proste odfotila s telefónom telku. Tak to prišlo, že ona chce, tak ja hovorím, že áno, rozumiem, moderné, dobré. Nakreslila som jej, že čo by bolo jej vhodnejšie, tým, že bola malička, tak tie obočka mala fakt malinké obočôčka, jedno aj druhé. Nehovorím o úzkom, ale proste bolo celé menšie. No. A ona teda, že no, že ona ho chce hen také. Tak ja som jej nakreslila na tváričku tak veľké obočie, alebo teda samozrejme, to by som jej nakreslila celú hlavu, keby som jej nakreslila to obočko tak veľké. Tak som jej nakreslila plus minus proste niečo také ultramoderné a také akože na ňu obrovské. A ona hovorí, že no, že máte pravdu, že tak dobre, že to, čo ste urobili, je dobre, poďme tetovať. Natetovala som, prešiel čas, prišiel na korekciu a hovorí mi, že no čo, zvykli ste si na seba, ona, že
A však áno, ale tá modelka ho mala aj tak krajšie. Takže... Pořádný to zůstalo, jo? Jo, zostalo je to. Takže ja rozumiem, že by chcela mať o 50 rokov menej. Chápem to, áno. Však bolo by to fajn. Ale teda, hovorím, že proste len tak, aby som zvládla to urobiť ja. A nemusel to byť plastický doktor alebo stroj času. Chudák paní. Ale bola zlatá, však všetko bolo jak malo, no. Však jo, než víš co, aj aby si z ní, aby nebůh ví, aby to vypadalo, kdyby si opravdu udělala to podle přání paní. No. A jak by to pak třeba dopadlo, že? No ale teda odtedy už na korekciu akože neprišla, čiže šla akože, niekam inám a... No už ubehli určite aj 2, aj 3 roky odvtedy a viac neprišla, tak... A nepotkala si ji s jiným obočím? Neviem ani odkiaľ bola, ani čo, takže... Jestli nešla k někomu jinému, no, kdo ji třeba spraví, že? Že mohla ako... Keď mala taký vek. A keď... Ty jedna. To mi napadlo, že šla někam jinam a ne, že... Podkytky. No. No nie, neviem, ale tak 70 tak doufejme, že paní nás poslouchá. Áno, boli ste skvelá a dúfam, že prídete ešte niekedy. A jak dlho ti trvalo napríklad urobiť tetovanie predtým a teraz, ako časovo? Skratila sa tá doba, alebo je to stále také, že individuálne pre človeka aj? Veľké mi to samozrejme trvalo dlhšie. Podľa mňa, že však tréning robí majstra, takže áno, trvalo to niekedy dlho, ale nikdy nie až toľko, čo sa stretávam s tým, keď napríklad často mi píšu nejaké dievčatá, ale to je normálne, lebo som hovorila, že si medzi sebou tak vymieňame všetky radu, tie, čo sa poznáme, nie úplne to všetky, ale však tie, čo sa poznáme, takže si... čo už koľko to aj, že mi oni napíšu, áno, že čo a ako a keď mi oni povedia, že aj jej to trvalo 6 hodín, tak ja si predstavím, že to musela byť masovka, úplne, že jak na bytunku, že to už nemohlo byť ani pre tú pokožku dobré, takže nikdy mi to netrvalo také nejaké úplne extrémne časy. Takže průměrně teď, když třeba řekneš, jak dlouho ti trvá obličko nebo rty? Od príchodu po odchod zákazničky sa u mňa zdrží 3 hodiny, ale je to aj s vypísaním papiera, ktorý má 3 strany, musí si ho prečítať, opýtať sa ma na každý riadok, pôjde 2 alebo 3 krát cikať, ideme kresliť, budeme pri tom konzultovať, ona ma môže opraviť, takže kým odkedy otvorí dvere a potom ich zase po sebe zavrie, sú to tie 3 hodinky. Takže stihneš v průměru kolik? Tak 2 klientky? Áno. 2-3 klientky? 2. 2? Keby sme nemali doma psíko, ktoré chodí venčiť, tak by som stihla 3, ale ani by som nejedla, ani by som sa nevyčúrala, ani by som neurobila nič. Čiže akože bolo by v mojich silách stihnúť 3, ale musela by ísť jedna po druhej, bez jedla a vody a to je strašný nekomfort pre mňa a nedá sa to tak dlho robiť. Robila som to takto na začiatku, ale potom už prichádzali na mňa úplne také akože šouflu mi bolo úplne zlé, bývala som akože nešťastná, ale zároveň som strašne chcela a ešte by som bola aj štvrtú zvládla. Aj do noci tam bola, lebo ma to bavilo a strašne ma zdržovalo jesť, čiže som dlho bojovala s tým, že vlastne teraz sa musím odtiaľto postaviť a ísť sa najesť. Čiže ja ešte aj rada odídem zo salónu a najem sa inde, aby som popri tom nedezinfikovala stôl, jak sa niečo zohrieva, alebo tak proste odídem domov, prejdem sa s psami a vrátim sa. A rty trvají stejně dlouho jako obočí, nebo? Tie pery asi od príchodu po odchode to asi tie 3,5 hodinky. Takže je to něco delší. Ale nie oveľa, možno tá práca ani nie je o moc dlhšia, alebo možno len o pár minutiek, čiže... A bolí více obočí, nebo by si řekla, že sú citlivější rty? Ja by som povedala, keďže mám vytetované oboje, aj keď dobre, teraz mám obočie odstránené, takže už som ho mala vytetované, aj zahojené, aj korekciu, aj odstránené a teraz sa hojí. A mám vytetované aj pery, a že to bolo rovnaké. Jo? A to mňa inak bolí, aj keď sa na mňa niekto škaredo pozrie. Takže nebolo ma to vôbec, no takmer vôbec. Som živá, takže cítila som to, ale nezomrela som pri tom. Takže, no ale sem tam niekto povie, že pery sú citlivejšie viacej a nechcem povedať bolesť, lebo bolesť to podľa mňa, že není. Ale
najcitlivejšia časť je úplný stred pier, to srdiečko, stred pier, tam si asi tie zákazničky povedia, že už by sa mohla posunúť na ďalšiu časť tých pier, ale nehovoria mi, že zomierajú. A dáva sa nejaký krém, keď tak znecitlivujúci? Na umrtvenie je to u nás zakázané dávať krém, čiže takmer neumrtvujem. A ohľadom salónu, si stále v tých istých priestoroch, alebo už si to vymenila, alebo... Už som v nových priestoroch, už je to rok, čo som v nových priestoroch a je to úžasné byť v nových priestoroch, pretože môj prvý salón mohol byť, no neviem, či takto veľký, ako to, kde sme, vy to teda nevidíte, mal 19 metrov štvorcových, čiže taký kútičôčik. Bola som tam 3 roky asi. A teraz 4. rok už som 5. pre Pána Boha. No v novembri bude 5. rok, takže teraz už som rok v novom priestore a ten už je teda o dosť väčší. Už sme sa tam teda vošli na striedačku 2 a ešte mám aj výpomoc, teda kozmetičku Majku. Takže s Majkou tam bývam naraz, David musí bývať v salóne sám, keďže je to práca s laserom, musí byť zavretý, musí byť zamknutý, musí byť zatiahnuté, odrazové plochy musia byť schované, ale s Majkou viem bývať naraz. Máme 2 lehátka. Tak super, jsem se tě vlastně chtěla zeptat, jestli ještě máš někoho v salonu, nebo jestli si sama to, že si nám zodpověděla, nebo si zodpověděla otázku. Áno. Vlastně, že máš kolegynku. Mám, áno. Nepracuje celý mesiac, je iba polovicu mesiaca, je to také kozmetické bábätko, ja jej hovorím, ale robí to, čo ja na začiatkoch, takže pomaličky sa vzdelávame a kročík po kročiku sa dostávame k tomu, aby mohla byť treba nejakou náhradou nikdy nie, lebo ja nikdy v živote už nezavriem ten salón, keď ma to stalo toľko driny a toľko presedených hodín a dní a nocí v salóne, ale aby dokázala robiť v kozmetike plus minus to, čo ja, alebo teda akákoľvek iná kozmetička, keďže hovorím, že je to bábätko. A inak, ja už som mala ja mám v poradí 4. alebo 5. lehátko, ja som ani s jedným ešte nebola spokojná. Preto hovorím, že máme 2 lehátka, ale obidve sú na chuť. Tak když tak potom se můžeme dozadu. Krátký teleshopping. Přesně tak, reklama. Teď tam ne, teď by tam Klaudia mohla pustit logo. Dole aj s telefónnym číslom. A keď zavoláte rýchlo, tak to máte aj so zľavou. Přesně tak. A vzdelávaš sa ešte nejako ako keby doplnkovo? Áno, ale tie školenia sú také drahé, že vždycky dlho šetrím na to, aby som išla na také školenie, lebo sú drahé tie školenia, takže... A je třeba teď nějaká novinka nebo nějaký trend nový? Áno, lasery. Jo? Všetci ideme mať lasery a je to najväčší trend, fakt vážne. Veľa salónov sa školí, veľa salónov chce lasery, riešiť proste odstránenie tých starých nemoc podarených obočiek, či už pretože boli zjazvené, alebo ten tvar nezodpovedá, alebo tá farba oxidovala do neželaných odtieňov, to je jedno kedy a prečo, proste treba to dať dole a nevrstviť to, takže lasery sú top. A můžu se zeptat, protože je to celkem vlastně dost častá otázka, na co se nás holky ptají a vlastně i na Slovensku, protože myslím si, že máme hodně klientek na Slovensku a hlavně co řeší lasery, tak mohla by si třeba jenom říct, co je potřeba, aby měli, protože je jako celkem dost takovej dotaz, třeba, že jsou kosmetičky, co musí splňovat nebo tak, nebo některé teda ani nejsou kosmetičky, třeba jsou tam kolikrát, teď nechci říct, ale píšou nám třeba i maserky, nechtařky a to, že se ptají, co musí mít, že třeba chcou rozšířit služby, nebo já nevím. Tak co musí mít jakoby na to, aby vlastně mohla pracovat s laserem? Stačí rekvalifikační kurz na kosmetičku a potom nějaké zaškolení jakoby samozřejmě na ten laser. Je to dostačující nebo potřebuje k tomu ještě něco? Potrebuje schválenie od hygieny. Hygiena si príde pozrieť laser, príde si pozrieť salón, dá usmernenie, keď je zrkadlo, že tam nesmie byť, musí byť prekryté, musí byť zvonček, zvnútra zvoniť von, aby bolo poznať, že teda, aby niekto nevstupoval, červená žiarovečka, alebo teda svetielko musí blíkať. A tak bol nejaký kontaminovaný odpad úplne. A však akože není to sranda, lebo keď sa to niekomu nepodarí,
netvári, tak môže toho človeka treba oslepiť. Takže akože ona musí mať na očiach krytky, nesmie nič vidieť, pretože keby to robil niekto nie je zaškolený, alebo proste si to kúpi čo ja viem kde a robí, tak z toho môžu napáchať úplne, že invalida môže urobiť proste. Já jsem ráda, že se o tomhle bavíme, protože fakt máme dost na to dotazu a někdy nám přijde, že holky vlastně si chcou koupit jako laser fakt jako jenom, že vidí v tom, budeme mít novou službu a vůbec se nezajímají o to, že právě na to musí být zaškolený, jo? Prostě si to koupí a jestli je k tomu návod. Tak nám to právě přijde takový, že momentálně už teď takhle to nikomu jakoby neprodáme, že vždycky my vlastně máme tady za školitelku. Vlastně a vy prodáváte laser? Jo, Dobre, tak chálo, máte to tu. Ale chci říct, že je důležitý, že ona vlastně přímo školí na ten laser a někdy nás víš, jako fascinuje, že holky jsou schopný si takovouhle věc koupit jako jen tak. A nebo že přítel chce udělat radost na Vánoce a koupit jí jen tak laser, že nám to někdy přijde takový, jako, nechci říct nezodpovědný, ale fakt můžeš napáchat na ty klience. Invalida úplně, jako náš. Můžeš ji ublížit prostě. Totál. A přijde mi, že si to dost holek jakoby neuvědomuje a berou to dost laxně, nebo nevím, jak to nazvat. Áno, je to tak a vídam to aj ja. A je to jedna z vecí, ktoré mňa najviac rozčulujú, či laser alebo nelaser, nech je to akákoľvek beauty salon, či robiť nechty, lamináciu vlasy. Mňa najviac na toto vie nahnevať to, keď viem všetko platiť ja, jak mikromalý salon, zanedbateľný medzi všetkými salónmi na Slovensku, Česku, tak nech to platia všetky. Ja som si nikdy nedovolila pracovať doma. Proste nepracujte doma, prihláste sa, neviem, čo je na to také strašné. Veď tie prenajmy nejsú až také drahé, pokiaľ je to malý priestor. Veď hovorím, že ja som mala maličký priestor, nestal veľa dobre, bolo to pred covidom, odtedy je všetko drahšie, ale vy si dokážete zdvihnúť ceny, takže toto je to, čo by som akože chcela, aby ľudia nepracovali doma. Takže to byla naše další též, že co by si jakoby vlastně dala za, nechci říct odkaz, ale co by si jakoby řekla těm holkám, nebo alebo čo by si poradila pro začínající vlastně holky. Ja by som napríklad, keby som mala e-shop, ja by som im to ani bez tej živnosti nepredala. A vídam to, že predajú pigmenty bez živnosti, predajú, možno ten kurz aj má, ale neviem, zavrela živnosť, ukončila by na materskej. Dobre, tak dorob to, čo máš doma a potom teda si urob ten salón. Mne sa to asi ľahko hovorí, keďže ešte dieťa nemám, ale nikdy svoj salón, pokiaľ bude v mojich silách, nezruším, nezavriem a budem robiť vždy všetko preto, aby bol, fungoval, či so mnou, či bezo mňa, lebo v živote sa môže stať všetko na svete a jedného dňa verím, že budem mať dieťa, ale proste ten salón vždy pôjde a bude na poriadku, tak ja by som chcela, aby všetky salóny v akýkoľvek sfére boli v tomto na poriadku, lebo neznášam sa pretekať s tými, kto robia doma, ale nemyslím napríklad teraz skoro vôbec PMU, lebo ani neviem, že či poznám niekoho, kto robí doma PMU, ale v mojich úplných začiatkoch mi skrsol v hlave nápad, že by som chcela robiť umelé myhalnice. Nikdy som to inak akože robiť nezačala, ale chvíľočku ma to napadlo a to bolo jediné, prečo som ich ani nikdy robiť nezačala, lebo proste to robia za... Veľa ľudí, že to začínalo aj tak, že doma? Doma na gauči robili myhalnice umelé, lepili za neviem 15, 17, 20, 22 eur. A ja by som si v tom čase nezobrala menej ako 40 eur v salóne za tie myhalnice. A ja nebudem opravovať po niekom, kto kupuje z AliExpressu, proste na čo? Na čo to? Prečo? Ja akože toto sa mi akože fakt, že nepáči. Takže to je pre všetky salóny a pre PMU, robte PMU s láskou a bude to na poriadku. A v registrovanom salóne. Dobre. Tak bolo my to ti skvelé. moc děkujeme, bylo to super. Zase já jsem obohacená teda o další službu. Takže moc děkujem, že jsi za náma přijela, udělal jsi ten čas. A ja sa teším a ja ďakujem a bolo to skvelé. Tak se mějte. Ahoj!